Všade v celom meste pre vanvilistov namontovali takéto rúčky. Toto je mesto športu, Berti. Vždy som chcel bývať pri oceáne a surfovať každý deň, ale odkedy jazdím na vanvile, tak v podstate surfujem po Košiciach každý jeden deň. A teraz je krásne počasie, 16 stupňov, Berti, a povedal som si, že idem si zajazdiť teraz ten deň a natočiť, ako v podstate taká jazda na vanvile po Košiciach vyzerá. Čiže cieľom dňa je, aby mi neukradli kameru, Berti. V podstate na vanvile máš na každom jednom chodníku u nás v Košiciach nejakú prekážku. Keď si to pozrieš, nič nie je úplne dokonalé. A tak musíš byť veľmi kreatívny. Niektoré chodníky sú krásne nové a hladké ako tento. Môžeš si robiť krásne zatačky, ale nie vždy je to tak. Aj v centre mesta máš takéto krásne trailové chodníky. Úplná paráda, Berti. Každý obrubník treba dropnúť. Hop. Vyjsť s vanvilom na obrubník. Nie je žiaden problém, Berti. Môžem o tom spraviť nejaký tutoriál. Každý chodník je proste trail. Či už ide o hladký chodník, alebo si to dáš takto cez trávu. Ja tu perovku asi niekomu darujem. Takéto spotíky nájdeš po celom meste. Zábava úplne všade, kde sa pozrieš. V podstate, kdekoľvek si, tak sa tu nachádza nejaký super spot. Čiže nejaká v podstate ináč povedané hlúposť a nedokonalosť, ktorú môžeš vyliesť, zliesť, zoskočiť a podobne. Napríklad, ideme tu na tak. Hop. Takéto nejaké betónové srandy sú tu všade. Hop. Tie nedokonalosti sú úplne fantastické. Hop. A môže si to dať takto okolo prašiaka. A ideme ďalej. Ináč mi je strašne teplo. Berti, sleduj sem, tento chodník to je ako ranný Manchester. Ale môžeš si hneď odskočiť do freeridu. Sleduj. Berti, sleduj sem, prišla jar a ženy sa hneď opaľujú. Hore bez. To z auta len tak nevidíš, Berti. Keď nájdeš takýto malý skatepark, tak sa na ňom môžeš povoziť. Takže čo to je v podstate ten one wheel? Je to také balančné vozítko, ktoré balancuje samo. To znamená, že vlastne ty nemusíš absolútne robiť nič a balancuje to podľa toho, že ako ty zatlačíš. Dopredu, dozadu, ideš dozadu a keď to deaktivuješ, tak sa to vypne. Nie je to absolútne žiaden problém. Každý jeden človek, čo si to vyskúšal, na tom za 5 minút jazdil a dokonca aj ľudia, ktorí nevedia jazdiť na snowboarde ani na skate. Dajú sa na tom robiť aj normálne nejaké flat ground triky, nejaké otočky. Dá sa jazdiť na switch. Nie je s tým absolútne žiaden problém. Mám už len 50% baterky. To znamená, že ideme ešte ďalej, trošku sa povoziť. Vanvil je fasa. Dropíky všade, kde sa pozrieš. Hop. Najhoršia vec pre vanvilistov sú takéto prechody bez semaforu. Hneď zistíš, kto je vanvilista Berti a kto nie. Zabaviť sa dá úplne všade. Berti, sleduj sem. Niekto zapalkoval kolobežku na môj spot.
Ešte stále mám asi 30% baterky, ale už som hladný, Berti, idem si dať nejaký obed a dobijem baterku a idem jazdiť ďalej. One wheel, jeden one wheel pre každého, Berti. Nemôžem si nechať ujsť ešte detské ihrisko, Berti, sleduj. No a už oficiálne idem domov na obed. Bola to parádna jazda.